Vážení hostia, milí diváci, vítame vás na tohtoročnej jasličkovej pobožnosti. Prosíme vás, aby ste si vypnuli vaše mobilné telefóny a prajeme vám krásny umelecký zážitok. Pánová je zem i všetko, čo ju napĺňa. Okruh zeme, aj tí, čo bývajú na ňom. Veď on sám položil jeho základy na moriach a upevnil ho na vodách. Kto smie vstúpiť na vrch Pánov? Kto smie stáť na jeho mieste posvätnom? Ten, čo má ruky nevinné a srdce čisté, čo nedvíha svoju dušu k márnosti a neprisahá falošne. Taký dostane požehnanie od Pána a odmenu od Boha svojho Spasiteľa. To je pokolenie tých, čo hľadajú tvár Boha Jakubovho. Zdvihnite brány, svoje hlavice a vyvíšte sa brány prastaré, lebo má vstúpiť král slávy. Kto je ten král slávy? Pán silný a mocný, Pán mocný v boji. Zdvihnite brány, svoje hlavice a vyvíšte sa brány prastaré, lebo má vstúpiť král slávy. Kto je ten král slávy? Pán zástupov. To je ten král slávy. Ja neverím v Boha. Prečo mi to tá Veronika povedala? Je mi to ľúto, že tak hovorí. A čo jej mám na to povedať? Boh ťa aj tak miluje. No dobre, ale čo ak sa mi vysmeje a nebude sa viac chcieť so mnou kamarátiť? Boh ťa aj tak miluje. To je tá láska. A prečo je tu, aj keď ju stále odmietame? Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze Neho a bez Neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A svetlo v tmách svieti a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze Neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze Neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Môj Pane, milujem ťa. Ďakujem ti, že si mi daroval tento deň. Prosím ťa za všetkých, s ktorými som sa dnes stretla. Prikryj ich svojou priazňou. Odpusť mi, ak som nejakým činom urazila tvoje srdce. Moja modlitba nech sa vznáša k tebe ako kadidlo a pozdvihnutie mojich rúk ako večerná obeta. Amen. Zdravím vás, milosti plná, Pán s tebou. Ja nerozumiem.
Neboj sa, Márňa, našla si milosť u Boha. Počneš a prdíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľkým a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida, naveky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. A ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Preto aj dieťa sa bude volať Svätým. Bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe. Už je v 6. mesiaci a hovorím o nej, že je neplodná, lebo v Bohu nič nie je nemožné. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Mária, s kým si sa to tu rozprávala? Je tu niekto? Mám dobrú správu o Alžbete. O mojej príbuznej. Alžbeta čoskoro porodí syna. Čo to hovoríš? Alžbeta je neplodná a najvyššie stará. Kto ti to povedal? Je to pravda, musím ho ísť navštíviť do Einkarenu. Nie, ja nechcem ísť do kostola. Nie, mne sa nechce učiť. Nie, ja ti nejdem pomôcť. Nie, ja sa nad tým nebudem trápiť. Nech si poradí sám. Nie, je mi to jedno. Je to jeho chyba, že takto dopadol. Nie, ja nechcem to dieťa. Áno, áno chcem, lebo ťa milujem. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Blahoslavení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Blahoslavení lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Blahoslavení ste, keď vás budú pre mňa potupovať a prenasledovať a všetko zlé na vás hovoriť. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. Šalom. To je prekvapenie. Vítaj, šalom. Takže je to pravda. Odkiaľ to vieš? Povedal mi to posol a povedal mi ešte niečo. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne? Len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, dieťa v mojom loni sa zachvelo. Velebí moja duša pána a môj duch jasa v Bohu, mojom spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sveté je jeho meno. Amen. Bojím sa, čo bude doma. Dostal som zlú známku. Bojím sa, že ma rodičia nepochopia. Ako im to mám povedať? Už sa stalo. A čo teraz? Kto mi pomôže? Ako sa mám ospravedlniť? Odpustia mi vôbec? Nie, na toto nemám odvahu. Radšej to vzdám. Modli sa, Pán je s tebou.
Pán je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Pán je ochranca môjho života. Pred kým sa mám strachovať? Keď sa približujú ku mne zločinci a chcú mi zničiť telo, vtedy moji utláčatelia a nepriatelia strácajú silu a padajú. Aj keby sa proti mne postavili šíky, moje srdce sa nezlakne. Aj keby sa proti mne vzblkol boj, zotrvám v dôvere. O jedno prosím Pána a za tým túžim, aby som mohol bývať v dome Pánovom po všetky dni svojho života, aby som pociťoval nehu Pánovu a obdivoval jeho chrám. Čo mám teraz robiť? Mária čaká dieťa. Vraví, že je to dieťa od Boha. Je to pravda? Všemocný dobrotivý Pane, čo mám robiť? Nechcem Máriu ublížiť. Nechcem ju vydať zlobe ľudí. Pane, buď so mnou v tomto ťažkom rozhodnutí. Amen. Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Mária, už tomu chápem. Pán ku mne prehovoril. Príjmem Božieho syna. Nech sa stane tak, ako Pán chce. Hej, ľudia, sem sa sem. Augustus pohol zem. Sčítať chce všetkých ľudí v celej rímskej ríši. Každý sa pôjde zapísať do svojho mesta. Sem sa sem, Augustus pohol zem. A kam mám ísť? Kam patrím? Chcem byť sama. Nie, ja tu nechcem byť s vami. Čo mám robiť? Stratila som sa. Nájdi svetlo. Pane, Ty ma skúmaš a vieš o mne všetko. Ty vieš, či sedím a či stojím. Už zďaleka vnímaš moje myšlienky, či kráčam a či odpočívam. Ty ma sleduješ. A všetky moje cesty sú Ti známe. Hoci ešte slovo nemám ani na jazyku, Ty, Pane, už vieš, čo chcem povedať. Obklopuješ ma spredu i zozadu a kladieš na mňa svoju ruku. Obdivuhodná pre mňa je Tvoja múdrosť. Je taká veľká, že ju nemôžem pochopiť. Kam môžem ujsť pred Tvojim duchom? A kam utiecť pred Tvojou tvárou? Ak vystúpim na nebesia, Ty si tam. Ak zostúpim do podsvetia, aj tam si. I keby som si pripel krídla zorničky a ocitol sa na najvzdialenejšom mori, ešte aj tam ma Tvoja ruka povedie a podchytí ma Tvoja pravica. Keby som si povedal, azda ma tma ukrie a namiesto svetla ma zahalí noc, pre Teba ani tmy tmavej nebudú a noc sa rozjasní ako deň. Tebe je tma ako svetlo. Ľud, čo kráča vo tmách, uzrie veľké svetlo. Nad tými, čo bývajú v krajine tieňa smrti, zažiari svetlo. Rozmnožil si plesanie, zväčšil si radosť. Budú sa tešiť pred Tebou, ako sa tešia pri žatve. Tak, ako plesajú, keď si delia korisť. Pokoj s Tebou, kam máš namierené? Cieľ cesty nepoznám, vedie ma hviezda.
To je dôkaz, že to znamenie videli aj iní. Poďte, porozprávame sa a potom môžeme pokračovať spolu. Herodes sleduje každý náš krok. Vyzvedal sa od nás, ako len mohol. Obávam sa, že z toho nevzíde nič dobré. Kam sa až dostaneme, to neviem. Podľa mojich výpočtov sa rodí nová hviezda. Sú veľmi presné o mieste a čase. Vesmír chystá niečo veľké. Niečo, čo bude na naše chápanie. Bude to niečo nádherné. Je to tak, drahý brat Baltazar. Je ozajstným znamením. Tak hovorí Zoroaster. Z nebies na zem zostúpí prorok, ale nie pre všetkých. Lebo na začiatku pravda nebude zjavená nikomu, okrem jeho ľudu. Ale pravda je len jedna. Aj Boh je len jeden, nie je okrem neho iných, aj mu patríme všetci. Áno, viem, toto vyznáva ľud Izraela. Z neho vzýšli mnohí proroci a ich písma sú potvrdením toho, čo som zaznamenal. Toto miesto, čo tu vidíte, tu by sa v týchto dňoch mal narodiť král. Aký král? Príde král, ktorý bude pre ľudstvo vykúpením zo všetkého zla. Kde sa narodí? Vo Svetom písme je napísané, že sa narodí v kraji Judea, v meste, ktoré sa volá Betlehem. A ty, Betlehem Efrata, hoci si najmenší medzi judskými čeľaďami, z teba mi vyjde ten, ktorý bude vládcom v Izraeli. Jeho pôvod je odpradávna v časoch večnosti. Preto ich vydá až dovtedy, kým rodička porodí a ostatní jeho bratia sa nenavrátia k ľudu izraelskému. Zastane si a bude pásť mocou Hospodinovou a velebnosťou mena svojho Boha Hospodina. I budú pokojne bývať, lebo on bude veľký až do končín zeme. On bude pokojom. Choď preč, ja sa s tebou nechcem rozprávať. Nevidíš, že si trápna? Nezavadzaj. Buď už ticho, láska, lebo mňa to nás nezaujíma. Ja ti nemám čo dať. Nech ti dá ten, čo má viac. Poď s nami, sme tu pre teba. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. Pasie ma na zelených pašienkach, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje. Vodí ma po správnych chodníkoch, verný svojmu menu. I keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd a tvoja palica, tie sú mi útechou. Pristrieľaš mi stôl pred očami mojich protivníkov. Leješ mi olej na hlavu. Kalich mi naplňaš až po okraj. Dobrota a milosť budú ma sprevázať po všetky dni môjho života. A budem bývať v dome Pánovom mnoho a mnoho dní. Ostaň tu, pohľadám nocľah. Šalom, mohol by som ťa o niečo poprosiť? Mohol by som túto noc prenocovať so svojou ženou. Moja žena čaká dieťa a je veľmi unavená. Ešte to tak, mám tu plno nocľažníkov. Nevidíš? Všade je plno. Mária, pôjdem sa spýtať tamto. Dúfam, že ma znova neodmietnú. Počúvaj, na čo sa tu takto vláčiš po Betleheme s tehotnou? Dnes večer tu nocľah nenájdete. Ale počkaj, choď tamto za mesto, sú tam maštole v jaskyniach, tam môžete prenocovať. Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Sa vám narodil v Dávidovom meste Spasiteľ Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete diečatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach.
Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Preto sám Pán vám dá znamenie. Hľa, Panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Nebojte sa nás, ukážte nám dieťa. Prichádzame z veľkej diaľky, aby sme ho pozdravili. Toto je král Izraela, ten, ktorý sníma hriechy sveta, princ pokoja. Nevedel som, kde ho máme hľadať a on je tu v maštali. Myslel som, že moji bratia sa mýlia, ale teraz vidím, že mali pravdu. Nebolo iného miesta. Nie v sláve, prišiel v hlbokej pokore, je pastierom pre všetkých nás. Priniesli sme ti dary, aby sme si ťa úctili. Kadidlo pre príbytok všemocného. Zlato pre kráľa, ktorý bude kráľovať odteraz až na veky a jeho kráľovstvu nebude konca. Mirhu, najvzácnejšiu bylinu východu a zároveň najtrpkejšiu. Hľa, môj priateľ. Hľa, môj záchranca. Hľa, môj pastier. Hľa, môj vykupiteľ. Hľa, skutočný živý Boh. Keď sa ho farizei opýtali, kedy príde Božie kráľovstvo, neprichádza tak, že by sa to dalo spoznať. Ani nepovedia, aha, tu je, alebo tamto je, lebo Božie kráľovstvo je medzi vami. Vinšujeme vám títo slávne svátky Krista Pána narodení, aby vám dal Pán Boh zdraví, šťastí, božské požehnání a po smrti kráľovstvo nebeské obsáhnuť ste mohli.
Teraz, a už tento. Tak dovolte mi, milí herci, aby som sa vám poďakoval. Ja už keď som včera večer tu videl, ako sa chystajú kulisy, tak som mal z toho taký pocit, že toto bude asi dobré. A naozaj to veľmi dobré bolo a chcel by som vám poďakovať všetkým vám, ktorí ste hrali, aj tým, ktorí ste za tým všetkým stáli a pripravovali, lebo naozaj ste nám takým pekným spôsobom priblížili celý ten príbeh Vianoc aj s takým tým pekným presahom do toho dnešného života. Lebo si myslím, že to je dôležité. Niekedy sa hovorí, že lepšie raz vidieť, ako 100-krát počuť. My sme teraz videli, mali sme možnosť, vy ste nám tu niečo krásne zahrali, takže vám veľmi pekne ďakujeme. To, že to bolo kvalitné, to asi ten potlesk sám o tom hovorí. Ja som sedel úplne vzadu a som to tak videl tiež, lebo postupne rástol počet tých, ktorí behali s telefónmi a fotili. Takže určite to hovorí o tom, že naozaj toto bolo niečo veľmi pekné, takže vám ešte raz veľmi pekne ďakujeme všetkým vám, ktorí ste prišli a myslím, že si zaslúžite ešte jeden veľký potlesk.